Červené líca nie sú roztomilé, ale je to obrovská výstraha, že pravdepodobne patríte medzi 82% žien, ktoré trpia rosaceou. Rosacea je vážne ochorenie pleti, ktoré sa prejavuje prioritne zo začiatku len takou akoby precitlivenosťou pleti. Tá nás začne tak jemne štípať, svrbiť, občas sa nám objavia také presvitajúce žilky. V neskorších štádiách sa nám začnú vytvárať také drobučké vyráštičky, také ako keby vodnaté. A pozor, to už je naozaj veľmi zdvihnutý prst. O rosacei viem toho preto veľa, pretože sama som ňou trpela a naozaj bol to boj na niekoľko rokov. Hlavne kvôli tomu, že som si toto ochorenie zamenila z akné. A tak som používala produkty na likvidáciu akné, na vysúšanie, pilovala som tú pokožku, lebo som si myslela, že keď to ako zošúcham dolu, takže sa toho zbavím. Ale bol to veľký omyl, pretože likvidáciu rosacei som si týmto pádom predĺžila o niekoľko rokov. Za 14 rokov mojej praxe som urobila viac ako 3000 poradenstiev a to prioritne na rosaceu. A vždy so ženami riešim nasledujúce problémy. V prvom rade musíme určiť príčinu, prečo tá rosacea vôbec vznikla. Nastavíme k tomu stravu, pretože pokožka je náš najväčší vylučovací orgán. Pokiaľ nedávame do tela správnu stravu, tak ten zápal iba zhoršujeme. No a samozrejme nastavujeme produkty na všetky vrstvy pleti, pretože tento zápal sa netýka len povrchu. Nestačí vám krém, vy potrebujete tú rosaceu zlikvidovať aj v hĺbke. Pokiaľ si nie ste istá, či svoju rosaceu a svoju červeň likvidujete správne, skúste napísať do komentáru chcem. Pošlem vám krátky dotazník, ktorý keď vypíšete, zhodnotím, či by som vám vedela pomôcť alebo nie. Ak áno, verím, že vašu rosaceu zlikvidujeme veľmi rýchlo.